Ride on!
Ride on. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ja som to najprv dvakrát opral o zem a potom som to dal do vody. A išlo to. Ale je tu nachystaný aj druhý keby čosi. Ríšo asi ma nepochválil, ako som to zodpovedne pobral. Už len dva trenažery, dva tepaky, ešte zoberieme dva počítače a budeme nachystaní na všetko. To netreba. No, vidíš to. Mne stačí hra borda tak na moje výkony. Tak to je normálne, vždy.
Tak, tak idem. Hej. Ale ide. Už ma tu okupujú nejaký. Mám. No. Hej, ty kakáč. Zač bude toto. Stravu som mi zaplatil. Hej. To je nejaký poliak. Hej. To si mu nemal, Peťo, ani písať. A to som tu ja.
tam konkurenciu. Ale nemá moju výšku. Nemá moju výšku. Veď to hej, ale... Že je viac aero. A poďte chytiť už, sa mi nechce sa mami. Ja som prešiel akurát. A tento... A však závod je až útorok. Áno, som mal 3 dní oddych, nezabúdaj. Áno, áno. Hej. Tak to sa vybijam presne. Nervavý. Teraz sa dám len 2 kolečka a dať. Nie, do oného idem, do Varina a kameň štiepať. Ja by som ti dal ban. A nabi. Že ma niekto naháňa a že či nás tu je viacej líderov. A teba si pomýlili so mnou. Ja? No. Thank you.
Ale čo prvý, ja už som oné, tu čtvrté miesto obhajujú. Tak ja som nám nadal, vieš. Ja sa zapečem a potom sa posunem dozadu. Nie, pôjdem jak ten ruský žigulík zavarený. Vodka mi vieč v sezóne. Ale Rišo, môžem ti povedať zatiaľ 55 minút a bez problémov, všetko. Mám Garmin, nemám nainštalovaný v kompe. My už sme tu akurát.
Right on. Ja som to hľadal chvíľku ešte. Improvizácia. Čau, čau. To je nejaké pokazovne. Na toto sa treba vyspať riadne. Ale z tých 3 hodín spánku nie je bohvie čo vie za 3 dní. Hej. Hej, viem. Strašiť vaty. Ja si myslím. V mojom prípade určite nie. Pokiaľ to bude ťahať hore kopcom. To si musím hodiť potom aspoň tie 20 wattové vianočné ponožky. Ondrej, ty pôjdeš piť tú celú hodinu. A keď sa pôjde takto, tak. A tak ešte sa chvíľu pohozím. Čau, čau. Ešte sa chvíľku pohozím. Máš nápady na večer. Tak ja potrebujem ten trón už konečne.
Vidíš, aj ten musím ešte dať. A popri líge asi nedám. Asi. Á, dobre. Áno, ideálne. Roztepať. Viene cardio. Áno. Nech to som sledoval v tom streame, to ste ešte tie prvky. Toho Peťa som sledoval riadne. To bolo dobre, sa mi páčilo. Dobrá technika. Keby tam tie čísla neboli, tak myslím, že ide rovnakú teplú frekvenciu furt. Nie, nie. Sem tam sa je. Hej, sem tam sa je nadýchnu. Pôjdeš jak veľa ryba, na 3 minúty a jeden tep, ne? Nie. Máš mať v hrbe odložené. No, Peťo, dokud nejako nič. Ja by som nespomaloval. A Majo by ho zase potlačil.
Hej. A bude to redukovať, nie? Nejaké virtuálne lano. Do. Jaj, no. Zapnem boost a dobre. Jarko sa chytil za mňou. Hej. Idem zo sedla. Skúšam Peťovú techniku. Ty nemusíš. Ríšu, potlač ma. Ty si chuj. To čo si dal, 120 kadenciu? Thank you.
Teda nevládzem. No. Videl som. Ale hej. Zatiaľ to ide, ale nie. Nemyslím, že to tu bude mať nejakú dlhú pôsobnosť. Uvidíme. Možno donesme nejakú elektrárendru. A nie, už som pozeral aj niečo iné. Nech môžeš cez tým výber renderovať a podobne. Si mal kúpiť normálny bicykel a nie chujovinu. Varišo, kde si? Však tie zjazdy, to je tvoja parketa.
Ja viem, či bol, nebol, neviem. Daj mi ešte nejaký iný záchytný bod. Tak to som nepostrel, možno som bol, ale neviem. No pomaly išli, vieš. Ja som nešiel, tak išli pomaly. Či to máte zakotvené vo výhlaške? Jaké dámy. Toto tu vedľa mňa však. Kamera má ho nechodiť. No jasné, alebo tretí rád zakladaš. Ten šprint nám ešte vidie, či nie? A či nám to vidie ešte?
Ale čo, ja som pýtal. Hej. A čo tých mojich 5 vatov tam čo? To mi dajte potom vedieť, aby som si mopeda zobral. No do toho stav. Traja králi. Trošku to tak hlavučko posekávalo, ale... A tak to je zase taký bečkar uhladený, cečkar. Ten pretek viem, no. No. A on čo je, cečko či bečko, či čo to je? Lebo mne príde taký solidný bečkár. No, no tak to môžem ísť ja do prdele, vieš. No, no. Tak aj ten šprint tam celkom z toho teraz dobre dal. Tak to hneď 2 sekundy. Dobre, že si povedal.